Vitajte pri počúvaní podcastu Na káve s Michelle. Tento podcast je miestom, kde sa zahlúbime do rôznych situácií života, zamýšľame sa nad vzťahmi, všetkým, čo so sebou prinášajú a spoločne objavujeme múdrosť v každodenných situáciách. Nechýbajú ani zaujímavé rozhovory s našimi špeciálnymi hostiami. Michelle vás v týchto rozhovoroch a zamysleniach inšpiruje, povzbudí a pomôže znovu uvidieť nádej. Takže pripravte si šálku obľúbenej kávy alebo aj čaju a vypočujte si ďalší diel. Prajme vám príjemné počúvanie. Ach, tá nádej. Neviem, či máte aj vy takúto fantáziu, ale ja si niekedy predstavujem, že ako by nádej vyzerala, keby mala ľudskú tvár. A myslím si, že keby nádej bola naozaj taká, že živá, že by sme sa jej mohli dotknúť a niekde ju stretnúť, tak by bola určite krásna. Pretože do nášho života prináša tak veľa krásnych vecí. Nádej je tá, ktorá nás udržuje na živote, aj keď sa nám nedarí, aj keď nám je zle, aj keď sa nám nechce vstávať. Ale nádej v to, že jedného dňa, alebo už možno o chvíľu, o hodinu to bude lepšie, tá dokáže naozaj urobiť doslova divy. Preto som sa rozhodla, že sa budeme venovať tejto sérii a toto je vlastne už 4. a zároveň posledná časť tejto série Ako si udržať nádej. Hoci tak ako o každej téme, aj o tejto by sa dalo rozprávať oveľa viac, ale v podstate o nádeji, keď sa tak dá povedať, tak hovoríme vždy. Pretože nádej je súčasťou všetkého a mala by byť teda súčasťou všetkého. Takže ja chcem povedať len také posledné veci k nádeji pre tento raz. A neviem, ako by som začala, ale začnem asi takou jednou modlitbou, ktorá nám udrží nádej. Keď hovoríme o tom, že ako si udržať nádej, tak v žalmoch, ktoré sú teda v Starom zákone v Biblii, je veľmi veľa takých modlitieb a príkladov modlitieb, že ako sa môžeme modliť. A ja som veľakrát prichádzala v živote do situácií, kedy som sa prichytila pri tom, že som bola Bohu neposlušná. A nebolo to veľmi príjemné a nevedela som jednoducho, čo s tým. Pretože sú situácie, kedy jednoducho nám Boh niečo povie, nejako nám dá vedieť, že toto by sme nemali robiť alebo tam by sme nemali ísť, pretože niekedy nevieme prečo. Ale vieme, že keď nám Boh niečo povie, tak to má svoj význam. Čím viac s ním chodíme, trávime čas, tak tým viac si uvedomujeme, že naozaj Boh nám nikdy nechce zle. A napriek tomu, že to vieme, napriek tomuto vedomiu, že vieme, že Boh je dobrý, aj to často hovorievame, keď sa schádzame na bohoslúžbách, alebo to hovoríme aj v modlitbách, tak napriek tomu veľakrát zlyhávame. A poviem ja sama za seba, že veľakrát zlyhám, pretože Boh odo mňa niečo žiada a ja si urobím po svojom. No a v tomto ma veľmi povzbudil žalm, alebo teda jedna modlitba v žalme, ktorá hovorí, že Bože, nauč ma plniť Tvoju vôľu. A je to také zvláštne, pretože s Bohom chodím už nejaký ten čas. Keď to tak rátam, tak je to okolo 12 rokov. A vždy, keď som tak bola v takej situácii, neviem, také modlitebnej, že ma niečo nadchlo, tak som si hovorila, že wow, aj za toto sa môžem modliť, ale už ako chodím s Bohom roky, tak si myslím niekedy tak naivne, že viem všetko. Ale keď som si prečítala túto modlitbu, tak si hovorím, že wow, aj za toto sa môžem modliť. Bože, nauč ma plniť Tvoju vôľu. A prečo o tom hovorím v súvislosti s nádejou? Hovorím o tom pretože ak chceme si v živote udržať nádej, tak plnenie Božej vôle je kľúčové. Absolútne kľúčové. A poviem príklad z Biblie, tak ako je to najlepšie, pretože Biblia nám najlepšie vie povedať, že čo ako. Tak je veľa takých príkladov, ktoré máme, ale použijem asi takého, ktorý sa volal Jonáš. A Jonáš mal ísť kázať do mesta, ktoré sa volalo Ninive a poslal ho tam Boh. Povedal mu, že choď a povedz tomuto ľudu. Áno, boli to zlé slova, boli to ťažké slova, ktoré mal povedať, slova o súde, ale
bol to prorok. To znamená, že mal tento príkaz uposluchnúť, že bolo to práve jeho úlohou, aby ohlasoval či už dobré, alebo áno, aj to zlé. Ale Jonáš sa rozhodol, že pôjde inou cestou. A namiesto poslušnosti si vybral rebéliu. A tak nastúpil úplne opačným smerom, išiel na loď a na tej lodi sa niečo stalo. Ja nebudem teraz ten príbeh rozoberať do detailov, pretože je to dosť známy príbeh a vlastne nám ani nejde o úplné detaily toho príbehu, len o tú podstatu, že keď nastúpil na loď, tak počase sa strhla búrka. A bolo takým zvykom, alebo sa to tak tradovalo, že keď sa niečo také stane, tak to má svoj význam, že nie je to len tak. Tak tí ľudia, ktorí tam boli, sa dopytovali a hľadali, že čo sa vlastne stalo. A Jonáš sa priznal. Že tá búrka je vlastne kvôli nemu a že ak vlastne on tam nebude, tak tá búrka utichne. Pretože bol neposlušný voči Bohu. A potom išiel do brucha veľryby, bol tam 3 dní a sú tam rôzne také veci, že v tom bruchu veľryby sa veľmi zaujímavo modlí, tak pokorne a prosí Boha o odpustenie a nakoniec samozrejme do toho mesta Ninive ide. Ale to, čo ja chcem zdôrazniť, je to, že keď neplníme Božiu vôľu a sme neposlušní voči tomu, čo Boh od nás chce, tak si privolávame do života búrku. A nie je to preto, že by nás Boh trestal, ale je to preto, lebo sú to dôsledky našich rozhodnutí. A možno ešte lepší príklad je kráľ Dávid, ktorý urobil to, že jednoducho cudzoložil, pretože bol so ženou, ktorá už bola vydatá. A keď to urobil, tak vedel, že je vydatá, páčila sa mu, zobral si ju, bol s ňou a tá žena otehotnela a on v snahe nejako to ututlať alebo to vyriešiť po svom, tak nepriznal sa ani nepoprosil o odpustenie, ale dal doslova zabiť jej manžela. A prišli rôzne veci do ich životov, naozaj ona keď otehotnela, tak o to dieťa nakoniec prišla. Ale bola to bolesť, ktorú privolal vlastne tej žene do života, sebe, ďalším ľuďom, tomu manželovi. Bolo to veľmi ťažké a to je práve dôsledok toho, keď neplníme Božiu vôľu a keď ideme opačným smerom, než nás volá Boh. A keď sa tak deje, práve vtedy, keď sme neposlušní, tak ochabujeme. Čiže sme takí slabší. A je nám aj strašne ťažko potom vidieť niečo dobré. Je pre nás veľmi ťažké si tu nádej v takýchto situáciách udržiavať, pretože máme pocit potom, že Boh nám je ďalej. A my nemôžeme byť od Boha ďalej, keď hovoríme o nádeji. Práve On je zdrojom tej nádeje. Takže ak si ju chceme udržať, tak mu musíme byť blízko. A blízko sme práve aj vtedy, keď plníme Božiu vôľu. Nie je to len o tom, že sa máme s ním rozprávať cez modlitbu alebo že máme čítať jeho slovo, hoci aj to sú veľmi dôležité veci. Ale je to o tom, že máme aj počúvať, byť poslušný z lásky k nemu, pretože on miloval prvý nás. A tak nás chcem pozbudiť. Možno aj povedať, že čítajme napríklad príbeh Samsona, že ako to dopadlo, keď nepočúval Božiu vôľu alebo keď bol neposlušný. Čítajme príbeh Noemi, ktorá takisto doplatila na to, že nepočúvala Boha, že bola neposlušná. Čítajme rôzne iné príbehy v Biblii, ktoré nás upozornia na to, že je to nebezpečné a naozaj, keď sme mimo Božej vôle, tak sme aj mimo nádeje. A nemôžeme si tú nádej udržať, aj keby sme čo robili. A ak s tým máme problémy počúvať Boha a byť mu poslušný, tak práve to je tá modlitba, ktorú sa môžeme modliť, že Bože, nauč ma plniť tvoju vôľu. A ja verím tomu, že keď sa toto budeme modliť naozaj úprimne, tak Boh to vypočuje. Taká ďalšia vec, ktorú chcem povedať, je, že ma veľmi zasiahol tak na novo príbeh, ktorý veľmi dobre poznáme. A je to príbeh o žene, ktorá mala krvácanie, ktorá 12 rokov krvácala, mala krvotok
a snažili sa ju vyliečiť rôzni lekári, ale nemohli, ona na to minula celý svoj majetok. A potom počula o pánovi Ježišovi a počula o tom, že je niekde nejaký pán Ježiš, ktorý uzdravuje, ktorý robí zázraky, keď chodil po zemi. A tak sa rozhodla, že to bude jej príležitosť, že to vyskúša aj ona. A nevieme o tejto žene nič, dokonca ani to, ako sa volala. Ale keď čítame ten príbeh veľmi pozorne, tak vlastne zistíme, že to bola taká hanblivá žena, ustráchaná a verím tomu, alebo som si 100% istá, že bola aj poznačená tým všetkým, čo sa jej stalo, lebo v jednom preklade Biblie sa píše, že si veľa vytrpela, keď vlastne sa snažila získať tú liečbu. A vieme, že keď človek veľa trpí, tak potom sa niečo deje v jeho živote a je nejakým spôsobom možno poznačený každý nejako inak, možno zahorknutý, nedôverčivý. A ja som si istá, že táto žena toto mala. Ale ona sa rozhodla, že to všetko dá preč. A viem to podľa toho, že keď išla k pánovi Ježišovi, tak sa musela pretlačiť cez zástup, ktorý tam bol. A bol to naozaj obrovský zástup, ľudia sa na neho tlačili. A ona keď išla a snažila sa pretlačiť, tak na to, aby sa ten zázrak udial, musela prestať žiť v tom utrpení. Musela sa vedome rozhodnúť, že nebude myslieť na to, čo bolo, že nebude myslieť na to, čo všetko si vytrpela, ale pôjde dopredu a dotkne sa lemu jeho rúcha a bude zdravá. A presne to sa aj stalo. Prišla, pretlačila sa, dotkla sa okraju jeho rúcha a v tom momente, Biblia nám hovorí, že v tom momente, čiže to bolo naozaj naraz okamžite, bola uzdravená. Čiže keď chceme si udržať nádej, tak musíme sa aj my otočiť chrbtom voči niektorým veciam. Ja neviem, čo presne to je, lebo myslím si, že to každý vie sám. Možno musíme opustiť horkosť, možno musíme opustiť nejaké miesta, možno dokonca nejakých ľudí, pri ktorých je veľmi ťažké alebo skôr nemožné si udržať nádej. Je to dôležité pre náš osobný život, preto aby sme žili naplno, pretože bez nádeje skutočne nemôžeme žiť naplno. A čo je veľmi dôležité, taká posledná vec, ktorú poviem, je, že musíme si dávať veľký pozor medzi falošnou nádejou a tou skutočnou. Je to veľmi ťažká téma a ja poviem len tak okrajovo z našej skúsenosti, zo skúsenosti mojej rodiny, že už som to tu spomínala viackrát, že moja mamička teda bola onkologický pacient a bola na tom dosť zle. Teda zistili jej rakovinu neskoro, aj keď sa ju snažili liečiť, tak nakoniec sa to nepodarilo. A počas toho, ako sa liečila, tak sme vyznávali a mali sme také očakávanie toho, že Boh niečo urobí a že ju uzdraví. Nebolo to to, čo by nám Boh nejakým spôsobom zjavil. Alebo že by nám to Boh nejako potvrdil, že áno, bude to tak, že stane sa to, že naozaj bude uzdravená. Bolo to niečo, čo my sme sami chceli. Až sa stalo pred rokom 15. marca, že mamička nám odišla. A teda zomrela. A v tej chvíli, keď som teda stála tam pri jej posteli, tak som si uvedomila, že tá nádej, ktorú som ja osobne mala, bola falošná. Že bola založená na tom, čo by som ja chcela, aby sa stalo. Na tom, čo ja si predstavujem, že ako by som ja očakávala len jeden koniec, ktorý ten príbeh môže mať. Nádej hovorí, taká falošná nádej hovorí, že bude všetko tak, ako si myslíme. Napríklad, ja neviem, niekoho vyhodia z práce, tak jeho falošnou nádejou môže byť to, že aha, tak oni ma zavolajú naspäť. A keď nie, tak potom čo? Alebo niekto sa s niekým rozíde, tak má nejakú nádej, že ten, s ktorým sa rozišiel, že sa mu ozve. Ale keď nie, tak potom čo? A potom sú situácie, že niekto je chorý, tak očakáva, že bude uzdravený. Ale keď uzdravený nie je, potom čo? Naša nádej musí ísť ďaleko za toto.
A ja som veľmi vďačná za to, že môžem mať nádej, že smrťou mojej mamy sa nič neskončilo. To je tá nádej, ktorú mám a ktorá viem, že nie je falošná, pretože viem, že to bola žena, ktorá milovala Boha a ktorá žila pre Neho a preto viem a mám nádej, že momentálne je s ním v nebi. A to je tá nádej, ktorá presahuje naozaj všetko. A túto nádej potrebujeme. V koniec, ktorý možno nebude podľa našich predstav, ale to neznamená, že to nemôže byť nejakým spôsobom dobré, alebo že nemôžeme nájsť radosť. Mne sa veľmi páči príbeh o 3 mládencoch, ktorý je v Danielovi a ktorý presne hovorí poukazuje na taký rozdiel medzi falošnou a skutočnou nádejou, pretože títo 3 mali byť popravení, alebo teda upálení, lepšie povedané, v peci, pretože neposluchli kráľov príkaz. No a kráľ teda im dával možnosť, aby nejakým spôsobom si to rozmysleli a poklonili sa mu, ale oni povedali, že sa mu nebudú kláňať, pretože oni sa kláňajú len Bohu. A tak keď mali ísť do tej pece a čakala ich smrť, tak povedali, že Boh, ktorému veria, má moc ich zachrániť z tej pece. Ale aj keby to neurobil, tak aj tak neoposluchnú ten kráľov príkaz, ale budú poslušní Bohu. A to je presne tá nádej, že aj keby čokoľvek, tak jednoducho Boh to aj tak nejako vymyslí, ak to mám tak úplne zjednodušene povedať, že Boh vždy nájde ten správny koniec pre náš príbeh. A chcem nás povzbudiť, naozaj vytrvajme v tejto nádeji a snažme o to, aby sme mali nádej. A keď ju nemáme, tak robme všetko preto, aby sme ju získali, pretože skutočne, ak jej Boh dal v Biblii také miesto, že v tej trojici, že nádej, viera a láska, tak môžeme podľa toho vedieť, že je veľmi, veľmi podstatná pre náš život. A povedal som síce, že to je posledná vec, ktorú poviem, ale už úplne poslednú vec teraz poviem. A tiež sa prehúpnem do toho obdobia, keď moja mama vlastne bola teda chorá a nakoniec zomrela. Tak smútili sme, samozrejme, že sme smútili, veď to patrí k tomu. Aj sme plakali, ale bolo to také, že človek sa akoby snažil nejakým spôsobom možno ten smútok, ja neviem, či zablokovať, alebo ako to povedať, že proste bolo toho smútku tak strašne veľa. Teraz poviem za seba, že som mala pocit, že ho až jeden človek proste nedokáže uniesť. A teraz nedávno som sa rozprávala s jednou psychologičkou a tak som si na sebe všimla takú vec, že keď som smutná a proste keď začnem spomínať na to, čo bolo, na to, ako tu mamička bola, ako sme bývali všetci spolu a aké to bolo pekné, tak vtedy mi je strašne ťažko. Tak si aj poplačem, ale potom mám akoby takú potrebu, že utekať do obchodu a niečo si kúpiť, keď len nejakú čokoládu alebo čo. A tá terapeutka mi hovorila, že to je vlastne len to, že hľadám nejakú akoby náplasť, pretože mám pocit, že ten smutok neunesiem, ale že práve to zdravé smútenie spočíva v tom, že naozaj smútim. To znamená, že nesnažím sa to popierať a nesnažím sa ten smútok ani skrátiť. A keď sa pozrieme napríklad na Žalm 23, tam je napísané, že keby som kráčal temným údolím smrti alebo tieňou, nebudem sa báť zlého, to píše žalmista. A nebude sa báť zlého, pretože Boh bude s ním. To znamená, že ten smútok musíme prekráčať, lebo tam je napísané, že v tej doline máme kráčať. Nie je tam napísané, že keby som ležal v temnej doline, alebo keby som tam sedel alebo spal, ale keby som kráčal. A to je niečo, čo si musíme zobrať aj my do života, že máme cez to kráčať a zároveň sa spoliehať na to, že áno, Boh bude so mnou a ja cez to údolie prejdem, aj keď to bude ťažké. Takže všetkým nám želám naozaj veľa nádeje a Pane, nauč nás plniť Tvoju vôľu. Amen.
Sme radi, že ste si vypočuli podcast Na káve s Michelle. Tento podcast podporuje Evanjelická cirkev metodistická, zbor Víťazstvo v Trnave, ktorého súčasťou je aj Michelle. Veríme, že vás oslovil a v blízkej dobe vás pozývame vypočuť si ďalší diel.